Zvýšený výskyt diviakov pri obytných domoch bol hlavný dôvod umiestnenia odchytovej klietky na diviaky v miestnej časti Cajla. Hlavným dôvodom tejto aktivity je ten fakt, že v ostatnom období mesto Pezinok eviduje viacero podnetov atypického výskytu, hlavne teda diviačej zvery. No a na tomto základe mesto Pezinok oslovilo príslušné polovné združenie PEREK. Samozrejme, ako vždy je to o tom zvýšenom počte tej diviačej zvery. Je to, ako som už spomínala, teda atypický výskyt v intravilláne mesta, čo je veľmi nekomfortná situácia. No a samozrejme, na tomto základe treba aj konať. Samozrejme, v legislatívnom postupe a s vyvinutím teda nejakých opatrení. A jedným z tých opatrení je aj možnosť inštalácie tohto odchytového zariadenia, ktoré bude, dúfame, úspešné a aspoň z časti zredukuje výskyt týchto diviakov. Tento krok je riadne povolený okresným úradom Pezinok, ktorý vydal rozhodnutie o povolení mimoriadneho lovu diviačej zvery formou odchytu. Hlavným koordinátorom a zodpovedným vykonávateľom tejto činnosti je poľovné združenie PEREK. Hlavná funkcia klietky je odchyt diviačej zvery, ktorá robí neplechu v okolitých sídliskách a na záhradách. Princíp má v podstate jednoduchý, nasype sa tam krmivo, neha sa otvorená niekoľko dní, aby sa tam tá diviačia zver naučila chodiť. A keď sa zistí, že tam chodí tá diviačia zver, tak potom sa nainštalujú padacie dvierka, ktoré vlastne tá diviačia zver sama spustí a zavrie sa donútra. Samozrejme, bude popri tom aj fotopasca alebo kamera, ktorá to bude sledovať, aby sme vedeli, čo najrýchlejšej dobe vlastne reagovať, aby tá zver tam musela byť zavretá. Zver bude uskladnená do prepravnej klietky a bude vyvezená. Nakoľko bude v tejto lokalite vzhľadom na umiestnenie odchytovej klietky vyššie riziko výskytu diviakov, mesto ako aj poľovníci žiadajú obyvateľov, aby zvýšili svoju opatrnosť a obmedzili na predmetnom území hlavne voľný pohyb psov. Samozrejme, ľudia, keby nemuseli sem chodiť, bolo by to úplne ideálne s psami, akokoľvek, s deckami, aby náhodou nemali nejaké pohnutky sa ísť pozrieť do tej klietky a podobné veci. Neliesť do toho, nechytať sa toho a samozrejme nepoškodzovať tú klietku, nakoľko máme ju tiež len požičanú. A vlastne je to vo verejnom záujme, aby sa tento problém tu vyriešil a chceli by sme ho ďalej riešiť v ostatných častiach mesta podobným štýlom. Podľa efektivity, keď to bude fungovať dobre, ja si myslím, že nebude problém to používať v iných častiach Pezinka. Pokiaľ to nebude efektívne, tak proste sa to odloží. Povolenie na mimoriadny odlov diviačej zvery formou odchytu má poľovné združenie PEREK vydané do konca februára budúceho roka.